A výzva všetkým, všeobecná výzva zo stanice Otto Mária 3 Cyril Urban. Všeobecná výzva zo stanice Otto Mária 2 Gustav William, príjem. Nachádzame sa v tzv. Hamšeku, čo je v preklade vysielacie stredisko radioamatéra. Hamšek kvôli tomu, že prvé označenie radioamatérov je ham. Neznamená to šunka, ale boli traja radioamatéri americkí, ktorí svoj prvý radioklub označovali skratkami svojich mien H, A a M. Tak asi pred 6 rokmi som tak nejak aktívnejšie začala skúmať tento odkol koníček. A vždy som tak zaujímala, čo sa tam vlastne pípa, s kým sa tam rozpráva a začala som chodiť na kurzy. No asi najviac ma baví to dorozumievanie sa s ľuďmi, aj keď sa nepoznáme, tak je na úrovni dobrých kamarátov. OK1, OK2, baby, oddieko, ahoj. Tak ja som rada, že každý má svojho konička, ktorý sa našiel. To Hamšek, ako môj manžel hovorí, je pre ňo, myslím, že tak trošku, ja to volám, akože jeho nebesia.